Dobrý deň, vítajte vo videu, v ktorom sa dozviete, ako plníme úplne jednoduché úlohy spoločnosti Liberta GIA každý pracovný deň. V prípade, že jeden alebo maximálne 2 pracovné dni v týždni by ste nemali prístup na internet a nemohli tieto úlohy spraviť, môžete si ich nahradiť taktiež aj cez víkend. Takže poďme na to, ako tieto úlohy robíme. Po prihlásení do internetovej kancelárie Liberta GIA si z ponuky vyberete Tasks. Objaví sa vám niečo takéto, čo vidíte teraz, a kliknete na Start Today Tasks. Otvorí sa vám ďalšia stránka, kde máte tabuľku so všetkými úlohami. Vy budete mať toto Click here to the task, tuto úplne hore, a ďalšie budú waiting so žltou farbou a budete postupovať od tej najvrchnejšej po najspodnejšiu. Ja už mám väčšinu alebo takmer všetky hotové, takže ja si kliknem na tú poslednú. Objaví sa mi tu červená farba, doing, tu sa mi vyhodí taký kód a kliknem na go to page. Otvorí sa mi stránka spolu s časomierou. Ak náhodou že sa vám tá stránka neotvorí a nespustí sa časomiera, tak kliknete, ako teraz ja v tomto prípade, na klávesu Ctrl, držím ju a popri tom zatlačím klávesu R ako Roman. Tým pádom sa mi stránka načíta znovu a mala by sa mi spustiť časomiera. Ako vidíte, časomiera sa mi spustila, je to 60 sekúnd a tým pádom ja si mám teraz možnosť pozerať stránku nejakého človeka, niekedy aj nejakej spoločnosti, ktoré si túto službu zakúpia v spoločnosti Liberta GIA, iba preto, aby mali zabezpečenú návštevnosť ich stránok, čím si prakticky zvýšia aj vyhľadateľnosť na internete, ale aj preto, samozrejme, aby získali napríklad nejakých zákazníkov, ak je to nejaký internetový obchod, ak je to nejaké podnikanie, aby získali nejakých spolupracovníkov, ak je to iba nejaká spoločnosť, ktorá napríklad nejaké internetové noviny a podobne, aby získali jednoducho návštevnosť. Takže týmto spôsobom vlastne pracujeme, tá časomiera prejde zo 60 sekúnd na 0 a objaví sa mi tu jednoduchý príklad. Sem zadám výsledok a kliknem na Finish this task. Objaví sa mi táto vetička Task successfully performed, now you can close this tab, čo znamená, že je to správne spravené napríklad a môžete toto okno zavrieť. Takže ja jednoducho zavriem toto okno a ako vidíte, mám všetky úlohy splnené na success. Musíte všetky splniť taktiež a tým pádom sa vám pripočíta zisk za ten deň. Napríklad mne sa pripočítalo $40, pretože som na vyššej úrovni, ja už som na úrovni Platinum. Takže takto jednoducho fungujeme, nie je to nič zložité. Dôležité je to, aby ste v tejto spoločnosti zarábali nielen vy sami, ale aby ste o tom niekomu povedali a tým pádom si tvoríte štruktúru záujemcov, z ktorých získavate aj vy nejaké percentá a tým pádom sa môžete vypracovať tak ako ja na vyššie pozície a zarábať viac dolárov denne. Takže to je zatiaľ všetko, majte sa pekne, do počutia.